Ja som veľmi spokojný, práve sme sa postarali o nominantky, ktoré boli úplne úžasné dámy, postarali sme sa o vizáž aj o vlasy, tak aby oni boli spokojné, aby sa cítili čo najlepšie. Ja myslím, že všetky laureátky boli nádherné i účinkujúci. Ja musím teda sama za seba povedať, že by som si asi prihliala polievočku, pretože bol to náš úžasný Grandel tým a zastupovalo ho 8 make-up artistov, takže naozaj krásna práca, ale hlavne dámy si to užili a vraveli, že to je pre nich prenádherný večer. Lukáš, môže taká koruna krásy v takýto večer, ako je anketa Slovenka roka, pomôcť trošku k sebavedomiu? Áno, každopádne je to v podstate rovnako na rovnakom mieste, teda ako make-up, a ako aj vlasy a takisto aj šaty, tak pre ženu je to veľmi dôležité a cítia sa sebavedome a dokážu si večer užiť tým, že sa cítia veľmi dobre.